škretkovský deň. Toto je náš škrečok Rikinka. Pozrite, ona tak lezie, ona je jak Spider-Man. Pozrite. Kde leze normálne. A takých škrečkov vám budem ukázať veľa, aj mladiatka. No toto je škrečok sírsky, takže treba im dať také jedlo, tyč na jedenie, kruh, všelijaké atrakcie pre škrečkov. Nakupujte veľa vecí, aby škrečok bol šťastný. Pozrite chunka, svoju kapustičku, no. To je typický škrečkovský nákup. Keď nakúpite takú veľkú klietku, pipku, potom ešte kruh, všetko možné, tak vyhrajete súťaž kobereček. To bude super kobereček, takže Rikinka bude liesť ako Spider-Man, bude na ruke, bude skákať, bude jumping, potom bude všelijaké atrakcie, bude pred vás, bude sa kúkať na vás hodinu, bude sa pozerať ako anielik stráži. Pekne sa pozerá, pozrite náš anieliček, no, ešte beha. Takže to bude na dnes všetko. Čau. Dobrý deň, tu je Rikinka Žakarovská, ktorá je na hombalke, nudí sa, čo budeme robiť? Budem sa pozerať na Dominika a Adamka. Tam sú, idem za nimi hore, No, už idem spinka, zalezem do budí, dovidenia, no moje,